Nech žije počiatek. Zdravím, vaša excelencia. Dobre, to myslím, neviem, my sa vám nesmejeme. Ani neodzdravil. Nafúkanec. Bielý prášok. Vypadol ti bielý prášok. Kryštalická látka nejaká. Počiatek je celý nadrogovaný, to sa nebieha. Nech žije počiatek! No. A právnik nech žije počiatku. Až dokiaľ ho nezabije niekto. Ja neviem, pán počiatek, môže sa aj chutiť. Pán počiatek sa strašne dávno nevidel. Ajte sa dovidí. Ešte prídeme. Ja ešte sa dávam. Ale ideme zapaliť, aj ja si môžem zapaliť sami. Vy si zapalte mimo mňa, dobre? Aké fajčete? Môžete mi jednu takú... Vzorku? Vzorku, pán počiatek, alebo na výmenu. Pán počiatek. Vzorku coborovku. No. Zaplatím vám. Zaplatím vám, no. Prosím, jednu cigaretku. Pán počiatek, toto vyjde. Jednu cigaretku by pán počiatek. Ó, tak to, vy ste toto je gentleman. Generous. Ja, je fakt. So generous. I'm gonna smoke. Is he generous I'm or gonna what? smoke my head off. Toto je radosť, toto je taká radosť. Ja mám takú radosť, že mi pán počiatka. No. Fakt? Cigaretu. Pán počiatek, vy ste super. Vy ste super. Hviezda dňa. Nemáme radosť? Máme. Preto sme tu iba. Nekonečná radosť nás ovláda. Zmysel dňa. Zmysel nášho... Môžem napágať, pán počiatek, neviem, kedy ma zase uvidím, no. Môžem takto napágať spolu, aby sme boli v záberu. Prosím vás, pokoj. Ale však dáva povedať. Popajčiť, vy si tu nepopajčíte. Nebudeš aký namyslený. Ja nie som minister, ja som obyčajný. minister, ja som obyčajný človek. Vy sa venujete Bol. svojim priateľom. Vy sa tešíte vo vašom kolektíve. Vy si vystačíte úplne sami, mňa nepotrebujete. Potrebujem Ale vás potrebujem ako vás, pán stôl. počiatek, budete sa ísť. Stôl vášho života. Takto spolu si odchodíme. Viete, pán počiatek, už je neskoro teraz. Takže nebuď taký namyslený, lebo vidíte, toto nie je pekný. Máte svojich priateľov. Obyčajne. Máte fantastický. Máme aj spoločný. My chceme vás. Pána Rychnavského máme spoločný. My chceme vás medzi nás. Buďme priatelia, no. Jednu fotku spoločnú. Pán počiatek. Dovolte. Buďme priatelia, prosím vás. No. Nemôžeme takto... Čo? Počkaj, ja v ruksaku mám. Takto s vami, no, toto je pán počiatek, naša radosť. Nie, takto spolu, aby sme boli v zábere. Ale ja by som sa kamarát. To by bola niečo, no, to by bola čest. Ale asi nešlo. To by bola čest, mať kamaráta pána počiatka. Viete, taký som bol pyšný? Ja by som bol taký pyšný, ja by som chodil s nosom hore, keby som bol kamarát. To je super. No, pán počiatke, budete môj kamarát? Som rád, že nemusím. Ste hovorili na súde, že už ani nečítate správy. A ešte ste aspoň v kontakte s vašimi bývalými šéfmi? Určite, však to sú kamoši, ale nie už na takej pravidelnej báze, ako to bývalo v minulosti, predsa len mám úplne nič. Aj s pánom premiérom, aj... Veľmi už zriedkavo, lebo však majú veľmi nabitý program pracovný a ja nakoniec tiež. S pánom Kaliňákom? Hovorím na veľmi nepravidelnej báze, ale jasné, že A žijete na Slovensku alebo skôr v na zahraničí? Slovensku. Ale cestujem veľmi. Nelutujete toho, že ste sa vtedy vzdali mandátu? Absolútne. Ani v tej súvislosti, že sa potom rozprúdila tá kauza okolo pána Bašternáka? Ja som mal dlhodobý plán, že to k tomu dátumu ukončím a s ničím iným to nesúviselo. Mal som to teraz takto vymyslené a tak som to aj zrealizoval. A na tú jeho kauzu čo hovoríte? Že sa to takto Nebudem rozprúdilo, sa že ste aj obvinení? To asi bolo, čo ste chceli.
Nech žije počiatek. Nech sa páči. Tam čaká ten šofer. Tam je. Či to není on? Aha, tu je šofer. Ja som nevedel, kedy to je teraz. Nech žije počiatek! Toto bol pán Počiatek. Jedna okružná jazda, ale všetko máte odpustené. Kde tam boli 4 milióny? Kde? 4 milióny? Áno, no, tu si pán. Môžete natočiť rozhovor. No. Ale povody Vaského možno, že dostane ako... Budem odpustený, keď Vaského zoberie do auta. Podplácanie. Pri Bratislave pred samosudcovom judikátnym posluchom na hlavnom pojednávaní na 7.6.2017 takto rozhodol. Obžalovaný Martin Daň, narodený 4.11.1976 v Humennom, trvalo bytom Duchnovičová 6 Humenné, adresa na doručovania Ľudinského súdu Bratislava, sa podľa paragrafu 285 písomného B trestného poriadku oslobodzuje spod obžaloby okresného prokurátora pre Bratislavu 3 zo dňa 3.6.2014 spisová značka 1PV 453/13 pre prečin na odváranie podľa paragrafu 373 odsek 1 odsek 2 písmeno C trestného zákona, ktorého sa mal dopustiť tým, že dňa 14.3.2013 približne o 2.13.30 z mailovej adresy dano@smer.sk rozoslal mail na adresy Martin Kona, info, Mindo, info, vláda, podateľňa vláda, premiér vláda, Beatrice Hudáková vláda, Erik Tomáš vláda, tlačový odbor gov.sk, press, @government.gov.sk, informácia, @prezident.sk, Jan Počiatek, @mindo.sk s predmetom výzva pre ministra dopravy Jana Počiatka, test na prítomnosť omamných a psychotropných látok v tele, v ktorom uviedol text, že naše informácie, že užívate omamné a psychotropné látky, sú zatiaľ overené z 3 zdrojov a tiež vás žiadame, aby ste nám zodpovedali na otázku, či si myslíte, že výkon funkcie ministra je zlučiteľný s užívaním uvedených látok. Pričom túto výzvu verejňujú na internetových voľne prístupných stránkach www.gin.pro a www.smer.sk, čím oznámil nepravdivý údaj o možnej konzumácii omamných a psychotropných látok ministra dopravy Sere Jana Počiatka a tento údaj následne ďalej šíri prostredstvom sociálnych sietí. Pričom táto informácia bola značnou mierou spôsobila ohroziť vážnosť poškodeného inžiniera Jana Počiatka spoluobčanov, poškodiť ho v jeho osobnom živote vo funkcii ministra Slovenskej republiky a spôsobiť mu vážnu újmu na jeho cti, ľudskej dôstojnosti a odbornosti. Pretože skutok nie je trestným činom. Môžete sa sadnúť. Budeme nachádzať v písomnom vyhotovení rozsudku, zatiaľ iba tak kompaktne a krátko. Pokiaľ ide o túto skutkovú podstatu prečinného ohovárania podľa paragrafu 373 na 2. odseku, je potrebné splniť, aby páchateľ splnil tieto normatívne znaky skutkovej podstaty, a to oznámenie nepravdivý údaj, ktorý by mohol byť spôsobený značným mierou ohroziť vážnosť, poškodiť zamestnanie, podnikanie, najvyššie rodiny strany, spôsobiť iné. Ale čo som ja hovoril, že budeš čo? No, osvobodený? Co ste hovoril? Toto je... Počuli sme sa cigaretu od pána Počiatka. Čože? Justícia. No. Tak. Takže Limited edition. pán Počiatek, škoda, že už musel odísť. Tu máme Môžem potom odniesť. víno, Posledný. rúžový popo, ročník 2016. To znamená zadok, komandant. Takže pán Počiatek, jednu fľašu, ak tu ostane, bude pre vás.
Tu, hej, by sme mohli ponúknuť, vieš, ako. Nadejdu tam drogy, no. Rúžový popo a dneska bolo vlastne celé pojednávanie o tom, lebo oni ma obžalovali, že som tvrdil, že omamia psychotropné látky berie, tak to bola obžaloba stanovená. Ale nepovedali, či zakázané, alebo povolené. Lebo alkohol je zákonom, tu sme napísali, píte víno, je to síce drobničká chubička, alkohol je zákonom povolená omamná a psychotropná látka. Hej? Aby sme sa nebúrili, tak musia všetci požívať. Áno, alkohol. áno. Fajč, hej. tak neviem. A preto sa vždy treba pýtať otázkami a my sme mali veci potvrdené o tom, hej. A my sme netvrdili, že to je pravda. Práve preto sme počiatkovi sa pýtali, je pravda, čo tu tvrdia tí traja ľudia, čo nám doniesli, alebo 3 zdroje, že užívate drogy? A on nič, hej, ticho. A utekal kade tať a trestné stíhanie prišlo, vieš. Hej, a to je proste, to nebolo tvrdenie, že užívate drogy, čo k tomu poviete? My sa spýtame, je pravda, že užívate drogy? A žiadneho iného politika som za 5 rokov nepýtal, či užíva drogy. Jediného počiatka, hej, a on nám nebude hovoriť, že sme pseudonovinári a že psychopati alebo čo, hej. My nie sme psychopati, že zakážem, ty si feťák, aj keď vieme, že mnohí to, ale proste... To nikdy Nie je to potvrdené, tak jak to bolo už, dajme tomu možno, vieš. Merci Matniko nikdy netvrdil, že počiatok bere. Neviem, čo povedať, zobrali nám televízor, to tlachať, už nemáme chváli sa človek ťažko hovoria, vieš. A tá Havloňová sa ukázala ozajstná Ježibaba. Dôkazy, čo ona tu robila s tými zasadačkami, kde naschvál dala menšiu zasadačku, než je pôvodná zasadačka bola 56 miestna, premiestnila nás do 16 miestovej, sa ukázala, že to je obyčajná zlomyselná Ježibaba. Pani Havloňová ide na smetisko smetisko dejín slovenskej jurisprudencii a pán doktor Posluch ide na apoteózu slovenskej jurisprudencii. Takže tak. No dobre, toto bola prezentácia, lebo teraz budú ďalšie ešte konania, prednášky. Vidíš, že s týmto začneme takto robiť. Ne? Takže ešte raz, jak som povedal v záverečnej reči, dneska sa rozhodovalo o tom, že či tu vyhrá juristúcia, vyhrala jurisprudencia nad juristúciou. Tak. Takže, Vyhrala jurisprudencia. tak. Takže? Tak.